Sláva pánovi za dnes po obede, predvečer, že môžeme byť na tomto meste a vidím vaše nasmiaté tváre. A tak na pohľad sa zdá, že sme tu na väčšina radostní a šťastní. Ale to, čo nosí každý vo svojom srdci, to je častokrát hlboko skryté. A preto aj slovo Božie hovorí, že Boh je ten, ktorý spýtuje naše srdci a pozná hĺbku nášho srdca. A to sa nevidí na veky na našich tvárach. A práve dnes večer by som chcel hovoriť na tému, ktorá sa dotýka tohtoka. A počul som takú myšlienku a rozmýšľajú o tom, som skúsil, že je to pravda, že v Biblii nenachádzame zasľúbenia Božie, že na každom mieste, každej chvíli budeme cítiť Boha a Božiu prítomnosť vo svojom živote. To neznamená, že Biblia nesľubuje a Boh nám nesľúbil, že bude s námi. Áno, On je s tebou, áno, On je so mnou, alebo ak sa ho držíme, môžeme povedať podmienečne, že Boh je s námi. Ale mnohokrát sme takí, že necítime tú prítomnosť, mnohokrát sme tak vodení, alebo možno sme sami zapríčinili, alebo akokoľvek, že necítime Božiu prítomnosť vo svojom živote. A preto chcem vás vyzvať a povolať, aby sme nedávali možno dôraz toľko ani dnes večer, ani všeobecne, ako sa cítime. Mnohokrát sa necítime dobre ako rodičia, príčinou našich detí, možno svojich rodine alebo tomu podobne, ale to neznamená, že sme prestali milovať a dbať o naše deti alebo našich rodákov. Mnohokrát sa necítime dobre, že keď máme nejakú prácu vykonať, ale to neznamená, že neodídeme a ju nevykonáme. A tak je to aj život Kristov v našom každodennom živote. Mnohokrát necítime to, čo by sme chceli cítiť, ale to neznamená pravdivo zasľúbenia slova Božieho, že Boh zasľúbil a Pán Ježiš povedal, a ja budem s vámi až do skonania sveta. Tak Pán Ježiš Kristus je dnes večer tu na, podľa jeho zasľúbenia, bez ohľadu, či ho ty cítiš, alebo nie. Možno tu sedíš a necítiš Pána. Možno, že ešte viac od toho, že si ho necítil už jeden kratší čas. A možno ho necítiš aj dlhší čas. Ale chcem ti povedať, že slovo Božie hovorí, Pán Ježiš povedal, ja budem s vámi až do skonania sveta. Takže Pán je tu na, bez ohľadu, či ho cítiš, alebo nie. Dnes večer by som chcel hovoriť na tému, ako obnoviť radosť. Ako obnoviť radosť. A radosť je niečo, čo najčastejšie dožívame ako pocit. Keď sa cítime nadšene, tak povieme, radostný som. Keď jednoducho niečo sa stane možno v tuzonskom živote, vyvolá to možno viac alebo menej radosť. Ale dôkaz a biblický pohľad na radosť je niečo iné od toho, ako sa človek cíti. A máme v svojom živote aj my mnohokrát situácie, ktoré môžeme nazvať ako extrémne situácie. Situácie, ktoré sa stanú možno len raz v celom živote. Možno dvakrát. Nejaká vec, udalosť. Možno niekto blížny nám zrazu zomrie. Možno sa nám stane nejaká vec a zraníme svoje telo. Možno zostaneme bez niektorého úda. A to sú extrémne situácie, keď ona v nás vyvolá nejakú reakciu. Môže to byť aj dobrá vec, a žiaľ, život na tejto zemi, sme svedkovia, že takých je málo, keď vyvolá v našom živote taká extrémna situácia, reakciu radosti, ale obyčajne je to ťažká správa, obyčajne je to niečo, čo zroní nášho ducha a obyčajne je to, čo automaticky aj vyťahne z nás tú radosť. A radosť je niečo, čo je veľmi cenené v ľudskom živote. Život v radosti, mohli by sme povedať, že je jeden bohatý život. A zvlášť, ak je to radosť, tá opravdivá radosť, ktorá je radosť Pánova. Ona zo sebou nosí aj ten pocit radosti, ale nemusí to tak byť. Práve ako čo Boha vždycky by si mal mať na ume, že Boh je prítomný, ale niekedy ho necítiš. Aj radosť, tá, ktorá je opravdivá radosť, ktorá je zaradená do ovocí ducha, a ktorú napočutuje Pavel Apoštol Galatianom 5. kapitoli 22. verža hovorí a
ovocím ducha je láska, radosť, pokoj a tak ďalej. Tá radosť je tá opravdivá radosť, ale niekedy ju necítiš. Neznamená, že ju nemáš niesť a neznamená, že nemá byť priorita v tvojom živote, aby si ju vynašiel ako ovocia ducha. Lebo je to niečo, čo je potrebné, ako aby si bol ako plodný strom v kráľovstve Božom, aby si naplnil rozkaz Pána Ježiša Krista. Aby sme sa prešli do písma a videli, kde sa to nachádza, pozrieme na jedného človeka, ktorý veľmi, veľmi je pozitívnom svetle a priam od všetkých ľudí, spisateľov písma, ktorí ho citujú, a čo viac Pán Ježiš Kristus o ňom rozprával, o jednom pozitívnom úplne svetle, a je to kráľ Dávid. Tento kráľ bol veľmi významný, my ho dobre známe, a vieme o jeho živote v väčšej miere, ale on mal niekoľko extrémnych životných situácií, ktorých opísal sám, ako sa cítil. A preto vás vyzývam, aby ste si našli 51. žalm a prečítal by som 3 verše. Je to žalm, ktorý napísal práve tento Dávid, a hovorí slovo Božie, že začína ho písať takto, a neviem, či to on napísal, alebo niekto písal to a poznal, lebo nie sú to jeho slova. V druhom verši hovorí, keď prišiel k nemu prorok Nátan, ako bol vošiel k Betšebe. A potom Dávid rozpráva svoju modlitbu a postaňte, prosím vás, dáme úctu čítaniu slova Božieho. Žalm 51 hovorí 12. do 14. verš. Stvor mi čisté srdce, o Bože, a obnov priamého ducha mojom vnútri. Nezavrhni ma spred svojej tvári a nevezmi odo mňa svojho svätého ducha. Navráť mi radosť svojho spasenia a podopri ma dobrovoľným duchom. Ďakujem vám, môžete si sadnúť. Toto je modlitba, alebo len jeden výber z modlitby tohto Dávida, ktorý prosil Boha, a ktorý ho hľadal v čase, keď nemal vôbec príčinu sa radovať, v čase, keď bol veľmi hlboko a ďaleko, a zdalo sa mu, že tak ďaleko je Boh od neho, že ho ani nepočuje a že ani vôbec Boh nie je jeho prítomnosti. A 3 veci, ktoré tu zaradil, na ktoré prosil Boha, hovorí, stvor mi čisté srdce, Bože. On mal čisté srdce, drahí moji. On poznal, čo to znamená mať čisté srdce pred Bohom. On poznal, čo to znamená, keď nemáš niečo, čo je pomedzi teba a Boha. To čisté srdce znamená, že nie je to hriech medzi tvojim životom a Božou spravedlivosťou. Čisté srdce neznamenalo aj automaticky fyzické zdravé srdce. Ale jednoducho žalmista rozmýšľal, Dávid hovorí, stvor mi srdce, medzi ktorým mňou a tebou nebude nejaká prekážka, nebude nejaký hriech, nebude nič, niečo, čo bude jednoducho zastavovať tú čistotu. Druhá vec hovorí, nezavrhni ma spred tvojej tvári. On poznal, že Boh je schopný, aby to čisté srdce, ktoré sa zašpiní, ktoré sa zdiali, že jednoducho môže byť zdialené tak a bude zavrhnuté od jeho tvári. A tretiu vec, na ktoré prosil Dávida, hovorí, a obnov jednoducho priamého ducha, hovorí, a navráť mi radosť svojho spasenia. Všímajte si, že Dávid prosí, Bože, navráť mi radosť spasenia. Čo znamená, že Dávid poznal, čo znamená radosť vo spasení. Čo znamená byť v istote spasenia. Drahí moji, toto je viac ako pocit. Toto je viac ako cítiť sa blaženie, že budem poskakovať. Áno, je výborné, ak máš také chvíle. Ak ťa Boh vodí, tak ďakuj a cti si tie chvíle, lebo nebudú na veky. Ale Dávid prosí, navráť mi, daj mi naspäť radosť spasenia. Ja poznám, čo to znamená sa radovať spasení, ale som ju stratil. Toto bol extrémny čas v Dávidovom živote. Dávid mal blahobyt. Dávid bol junák od počiatku svojej službe, od svojho detstva, od pomazania. Každý deň, keď sa pripomínal, ako ho Boh predivne vodil, Dávid sa radoval a Dávid vedel, ja som pomazaný Hospodinou, ja som ten, ktorý som podľa srdca Hospodinovho, ja poznám, čo je radosť spasenia, ja poznám, čo je dobrota Božia, ja viem, že Boh ma miluje, ale pomaly v takej situácii prišiel do príležitosti, aby sa vzdialil.
prišiel do situácií, aby stratil to, čo mal. Brada, sestra, veľké veci Boh dáva nám ľuďom, ktorí sme spoznali milosť a ktorí sme poznali spasenia. Dávid v jednej chvíli hovorí slovo Bože, keď prišiel Nátan, prorok Nátan k nemu, je zapísané a je to dlho, aby sa išlo podrobnosti, ale Dávid spravil takú vec, že padol do cudzoložstva. A to tak podmúkle a to tak podle, že keď čítate túto 11. kapitolu 2. knihu Samuelovu, môžete vidieť, že to je druhý človek. Keď by som mohol voľako túto kapitolu vydrapiť z Biblii, mal by som úplnú inú, úplne iný obraz o Dávidovi. Dávid bol jeden hrdina viery. Dávid poskakoval pred tým prítomnosti Božej. Dávid sa radoval zo strúhly smluvy. Dávid sa radoval z veľkých víťazstv, ktoré Boh vybojoval skrze jeho vodstvo. Ale teraz vojna niekde bola ďaleko a on odpočúval v svojom paláci a urobil, čo nemal, hovorí slovo Bože, že ako sa prechádzal na postreší toho domu, že videl z postrešia jednu ženu, ktorá sa práve umývala a zadržal svoj pohľad tam, kde nemal. Vlastne on nemal tam vôbec ani hľadeť. Ale už keď pozrel, zadržal sa tam a tu bol počiatok pádu Dávidovho. Biblia o tom dosť podrobne hovorí a on si zavolal tú ženu, spal s ňou a bol to čas práve, keď sa žena očistila a poslal ju domov. Rozpýtal sa, kto je jej muž a vedel o jej mužovi, že je menom Uriáš, ktorý bojuje boj za jeho kráľovstvo, v jeho vojsku, pod jeho vojskovodom Joábom. A hovorí slovo Božie, že urobil takú podlú vec a o čase prichádza správa o tejto Betšebe, že je tehotná. To muselo byť najmenej jeden mesiac. Príroda žene je taká. Možno to bolo aj 2 mesiace. Ja neviem, ako Dávid spával tie noci, ale zdá sa mi, že ich veľmi v radosti netrávil. Keď prišla tá správa, Dávid robí všetko, aby doviedol Uriáša z vojne. Povoláva ho, rozpráva mu a ho posielal, choj domov. Ale Boh to tak urobil, že Uriáš bol vernejší Dávidovi ako svojej vlastnej žene. A Uriáš spal pri dverách kráľových a neodišiel domov. A Dávid, keď sa zobudil, sa prekvapil. Čo ty tu robíš? Ja som ťa poslal svojej žene, ale Uriáš bol človek, ktorý sa bál Boha a hovorí, ako by som ja mohol byť pri mojej žene, keď moji bratia bojujú boje. Brada, sestra, niekedy sa extrémne situácie stávajú, kým cirkev bojuje veľké boje. Pretože ja a ty, ako jednotlivec, si dáme na časť. Ako keby sa mňa to nedotýkalo. Ako keby to nebol môj boj. Drahí moji, ak ja bojujem, aj ty máš bojovať. Ak niekto z cirkvi je v boji, to je aj tvoj boj. Ty si povolaný, aby si niesol bremená tých, ktorí sú slabí a nie sa ľúbil sám sebe. Ale Dávid toto zabudol. Hovorí slovo Bože, koniec znak. Nerozprávam toľko o tejto udalosti, aj keď ju vieme, že Dávid bol poslal podľa Uriáša na front, na prvú línaju. A Uriáš bol zabitý. Uriáš pravdepodobne o tomto všetkom ani nevedel, ale prichádza situácia, keď prišla správa, že Uriáš je zabitý, Betšeba plače nad svojím mužom, smúti a keď prešiel čas jej smútku, povolal ju Dávid ku sebe a zobral si ju za ženu. Ale slovo Bože hovorí takto, ale vec, ktorú vykonal Dávid, bola zlá v očiach Hospodinových. A možno, že si sa pýtal, prečo Dávid prosil, aby mu stvoril čisté srdce? Pretože urobil voľačo, čo bolo zlé v očiach Hospodinových. Brada, sestra, nesmieme opravdať, ale nie sme tu na, aby sme vyniesli súd. Tu sme, aby sme vynašli. Či si ty a ja nie niekde podobne a si stratil a som stratil tú radosť, ktorú som ju mal. Či môžem nejako navrátiť radosť?
Či musím do konca svojho života žiť nešťastný život. Či musím do konca svojho života žiť smútku, pochybnosti a neistoty spasenia. Či môžem navrátiť radosť spasenia. Či môžem navrátiť tie veci, ktoré som stratil. Brada, sestra, hovorí slovo Bože, že prichádza prorok Nátan a rozpráva mu tú rozprávku, ktorá nám je viac menej známa o tých dvoch mužoch. Jeden bol bohatý, druhý bol chudobný. Jeden mal mnoho oviec, ani nevedel možno počet oviec a hovorí, druhý mal jednu ovečku, ktorá jedla z jeho taniera, pila z jeho pohára, sedela mu v lone, jednoducho ju miloval veľmi. A hovorí slovo, že tomu bohatýmu raz prišiel jeden vzácny pocestný hosť a bolo mu ľúto, aby si zabil jedno zo svojho stáda, tak odišiel tomu chudobnému, zobrel mu aj tú jednu a zabil ju a uhostil svojho pocestného. A toto rozpráva prorok Nátan Dávidovi ako rozprávku, ako podobenstvo a pýta sa mu, čo myslíš, alebo rozhovor bol taký, čo myslíš, či je to v poriadku a čo sa má tomu spraviť a tak ďalej. A Dávid hovorí, tento človek je veľmi hriešný človek, tento veľmi zle spravil. A prorok mu hovorí, to si ty. A chcem sebe aj vám povedať, ak ti Boh hovorí dnes, možno ti hovorí, to si ty. Ja neviem, akých situáciách, ako životných veciach si, ale to, čo môžeme pozrieť, že Dávid zaplatil cenu za tento hriech, ale to, čo on stratil radosť spasenia. Jeho život bol úplne zmenený a do konca života platil cenu tohto. Možno by sme si povedali, sami si zapríčinil, ale dnes ani v podstate nás nezaujíma toľko Dávid. On je historická osobnosť, osoba Božia, ktorá áno, bol spravedlivý, berieme si tie dobré veci, ale kde som ja, kde si ty? My sme tu na dnes. Očakávame Pánov príchod. Veci okolo nás nasvedčujú, že Pán čoskoro príde. Pripravujeme sa. Ale chcem seba aj vás vyzvať, kde je tá radosť. Či máme radosť vo svojom živote. Toto bol hriech cudoložstva. A môžeme vidieť, že Boh o týchto veciach a Biblia jasne hovorí. A Židom 13. kapitole 4. verš hovorí, že smilníkov bude súdiť Boh. A to znamená, že aj tí ľudia vydajú počet pred Bohom. A nie, že máme právo dnes niekoho odsúdiť. My ani milosť nedávame a my ju ani nemôžeme zobrať. Ale to, čo mne dáva nádej, že toto je možno taký extrémny hriech, lebo ešte jeden verš poviem ohľadom tohto, 1. Korintianom 6.18, kategorizuje tento hriech smilstva a cudzoložstva ako jediný hriech, ktorý je vo svojom vlastnom tele. Ostatné hriechy sú von alebo mimo z tela. A preto Biblia aj hovorí, nie si ty, aby si súdil. Nie som ja, nie je cirkev, nie je zbor, ale Boh bude súdiť práve tieto hriechy. Je to jeden ťažký vid alebo forma hriechu, ale každý hriech, každá neprávosť je hriech, brada, sestra. Hovorí slovo Božie, že do nebeského kráľovstva nevôjde ani jeden klam. Čo by sme my našej vášky povedali, toto je ľahký hriech. Čo je jeden klam? Keľko raz oklame možno každý deň. O Pánovi hovorí, že nebolo nájdeno lci alebo klamu v jeho ústach, ale ja som človek. Je tak, ale predsa je hriech. A predsa potrebuješ aj ty a ja z takých vecí vynsť. Ale je niečo, čo Pán Ježiš tiež povedal. Matúš 21, 31 a 32 hovorí, medzi ostatným nemôžem všetko čítať, a hovorí, že smilnice vás predchádzajú do kráľovstva Božieho. Takže nebuďme teraz uspokojení, že som nie v tom, alebo nebuďme odsúdení, že som v tom. Poďme vidieť, čo môžeme spraviť. Ak Pán povedal, že smilnice alebo hriešnici predchádzajú tohto typa hriešnici,
predchádzajú tých nábožných do nebeského kráľovstva, to znamená, že vchádzajú do nebeského kráľovstva. To znamená, že je to spôsob, aby Boh navrátil radosť zo spasenia do každej situácie a do každého života. Boh ti dá radosť. Boh má pre teba radosť. Je cesta, ako to môžeš dožiť a ako to môžeš jednoducho osvojiť. Prvá vec, ako vyjdeš z toho, poďme naspäť do toho istého 51. žalma, kde Dávid sa vlastne modlí predtým a robí pokáňa. On toto, čo sme prečítali od 12. do 14. verša, dáva ako cieľ, čo chcem. Chcem, aby si mi stvoril čisté srdce. Chcem, aby si ma nezavrhol. Chcem, aby si mi navrátil radosť spasenia. Ale ako on to išiel, brada, sestra? Ak si v hriechu, tak prejdi touto cestou. A poďme najprv toto pozrieť. Hovorí Dávid, smiluj sa nado mnou, o Bože, podľa svojej milosti. Podľa množstva svojho milosrdenstva zahľaď moje prestúpenia. Dokonale ma umy od mojej neprávosti a očistí ma od mojho hriechu. Čo Dávid rozpráva? On vylieva všetko pred Boha a hovorí, dokonale ma umy, očistí ma od môjho hriechu, neobkrašľuje, ak som zrešil. Bože, ja môžem povedať, že to moja slabosť, ale ty vieš, že je to hriech. A preto odpustí mi môj hriech. Buď mi milostivý, lebo ja znám svoje prestúpenia a môj hriech je vždycky predo mnou. Neviem, ako je s vami, ale ja keď zhreším, tak naveky mi je to pred očami. Ak ma svedomia začne obviňovať, ja ráno, keď stanem ráno, to je predo mňou. A ja verím, že je to s každým veriacím človekom. Možno sa snažíš potisnúť, ale nie som vina. Nebol som ja baš tak a nevravil som tak a nespravil som tak a nebolo to baš tak. To mňa oni chceli natiahnuť alebo akokoľvek. Ale Dávid vraví, a ja viem, že je to pravdivosť hĺbka nášho srdca. Lebo hovorí takto, a môj hriech je vždycky predo mnou. My chceme povedať, o Bože, ty si pred námi. Na veky vidím tvoju slávu, na veky vidím tvoju dobrotu. Ale keď sa zobudím a som zhrešil. Neviem, či ešte stále sa takí ľudia, ale v Biblii sa ľudia, ktorí zhrešili. Takmer každý, krome Pána, zhrešil. Ja neviem, ako je to u vás, ale ja to viem, ako je v mojom živote. Tebe samému som zhrešil. O, toto je cesta, ako Pán chce navrátiť radosť. Tebe samému som zhrešil. Áno, som sa možno prehrešil voči človekovi. Učinil som to, čo je zlé v tvojich očiach, aby si bol spravedlivý, keď hovoríš, a čistý, keď súdiš. A potom hovorí, hľa, neprávosti som splodil a hriechu ma počala moja matka. A tak ďalej. Ale on sa neospravedlňuje. To je moja stará príroda. To som ja taký zrodený. Taký som človek. Taká som príroda. Bože, ale vidť, keľko som ja víťazstva doviedol do tvojho národa. Vidť, keľko som ja krvi pomstil tvojej službe. Môj hriech je stále predo mnou. A ja verím, že je toto prvý krok k tým a v živote tých, ktorí zhrešili, ktorí padli. Buď aj takýto hriech, alebo čokoľvek. Ja neviem, kto aké životy žije. A dnešná doba taká je, že všetko menej poznáme jeden druhého, aj keď sa zdá byť, že sme informovaní, ale životy nevieme. Ale to, čo je evidentné, ak máš v svojom živote hriech, on je pred tvojima očma. Vyznaj ho pred Bohom. A začni krok Dávidov. Dávid chcel navrátiť radosť spasenia. Brada, sestra, radosť, život bez radosti je život v suchote. Je život, ktorý nie je plnosť Božej práci v našom živote. Nemôžeš vykonať to, čo Boh chce za neho, ak nemáš radosť. Pretože tá radosť je naša sila. To nás pohýna. Radosť Pánova je to niečo, čo ti dáva silu. Idem slúžiť Bohu. Idem sa mu modliť. Idem konať pre Neho. Radosť je nie pocit, aj keď on môže byť, ale je to viacej stav nášho srdca.
hovorí Jakob v prvej kapitoli a pozrite, toto je veľmi známy nám verš a na nejaký spôsob, prosím ťa, hľadaj, inak nehľadám si tu na Jakob prvá kapitola, druhý verš. Takto počuje na Jakob túto epištolu, ktorá je veľmi, veľmi silná, v každom aspekte a hovorí, považujte to za každú radosť. Moji bratia, keď naokolo upadáte do rôznych pokušení. Čo znamená pokušenia? Pokušenia je niečo, čo je ťažké nosiť v svojom živote. To neznamená, že ma voľa kto len naštval, alebo voľa ako vyvolal zo mňa revolt, ale pokušenia je častokrát nejaká skúška, cez ktorú prechádzaš. Veľa nedostatku, veľa smútku, veľa žiaľu, možno veľa strachu, neviem čo všetko. Pokušenia je niečo, v čom sa neraduješ. Ani sa neraduj. Ale viete, čo hovorí Jakob? Považuj to za radosť. Smátraj to. Maj stav svojho srdca a jednoducho hľad na to. Som skúšky, som pokušení, som ťažkosti, som probléme. Jednoducho mám nejakú výzvu, ktorá by ma chcela odlúčiť, aby som neslúžil Bohu. Ale budem to smátrať za radosť. Budem to smátrať, že ma Boh skúša, že Boh mi dopustil, ale v tom všetkom nebudem žialiť, nebudem smútiť, nebudem sa rmútiť. Jednoducho budem to považovať. Ak budem môcť, budem sa aj cítiť radostný. Stav srdca je viacej ako iba pocit, drahí moji. Ak máš ten stav, to ti zobudí aj pocit. Ale ak stratíš stav radosti v tom, že Boh ťa skúša, že Boh ťa jednoducho dopúšťa na teba, hovorí, on nepokúša, ani sami nemôže byť pokúšaný, ale naše vlastné telo je to, ktoré nás vláči, vábi a tak ďalej. Ale jednoducho, ak prechádzaš cez to, považuj to za radosť. A zajtra, alebo napozajtra, alebo idúci týždeň, ak pôjdeš jednoduchým pokušením, alebo čokoľvek, pamätaj na tieto slová. Hľaď na to ako radosť. Maj stav v tom. Ja sa budem v tomto radovať. Pokušenie, to nie je radosť. Ale ja ju iba tak dožívam. Ja iba tak považujem. Filipanom Pavel Apoštol niečo napísal a hovorí takto. A radujte sa. Filipanom 4.4. Vždycky sa radujte. A Biblia hovorí, že cez mnohé súženia musíme prejsť. Ak mám mnohé súženia, tak ako sa môžem radovať? Necítim radosť. Necítim vôbec radosť, brada, sestra. Ale považujem to za radosť. Smátram to za radosť. Radujte sa v Pánovi vždycky. A Pavel Apoštol vedel tento problém. On vedel, o čom píše. Vedel, že nemôžeš sa radovať, ak si v putách žaláre tak, ako keď si niekde na postreši, ako čo mal príležitosť, alebo podobne situácii, keď mal prebudenia, alebo služby, kde ľudia boli uzdravení, kde moc Pánova bola tak silná, tak prítomná, že Boh jednoducho robil nadprirodzené veci. On poznal, čo je to. Ale hovorí, radujte sa a zase vám poviem, radujte sa. To je stav srdca. Brada, sestra, nevieme, cez čo tento svet prejde, pokým Pán sa nezjaví na tejto zemi, aby nás zobral k sebe. Pokým nebudeme počuť tú trúbu, ktorá bude trúbiť na povel, aby sme išli k nemu. Niečo také sa stane, lebo Biblia o tom píše, ale nie tak veľa. Nevieme presne, ako sa to bude stávať, brada, sestra. Nevieme, cez čo prejdeme, ale to, čo je isté a vidno, že ľudia stratili radosť. Že radosť je stratená. Ja neviem, akýma sa ľuďma vy stretáte, ale ja sa nestretám s ľuďma, ktorí sa radujú. Niekedy celý deň nestretnem ani jedného človeka, ktorý sa raduje. Ale potom sa stretnem sami so sebou. A pýtam sa, či sa ja radujem. Ale viete, čo som vynašiel? Že veľa raz sa neradujem. Ale začal som to považovať za radosť. Navráť nám radosť spasenia, Bože. Navráť nám radosť spasenia. Keď národ Boží bol v otroctve a bol vyzvaný, zahrajte nám na harfách z tých sionských piesní. Tam, kde oslavujete vrch Sion. Tam, kde sa Boh sprítomňuje. A oni povedali, ako môžeme hrať, ako môžeme spievať, keď sme otroci.
keď sme tu na vyhnaní. Ale brata, sestra, nezabúdaj, že my sme pútnici, ale my sme už na ceste. My sme už vykročili. Ako pieseň, ktorú častokrát počúvame na počiatku. Ešte nie som v cieli. Ešte nie som v cieli. Ale som na ceste. A to mi budí veľkú radosť, brata, sestra. Pretože zajtra budem bližšie Pánovi, ako čo som dnes. A dnes som bližšie Pánovi, ako čo som bol včera. Ja to považujem. Možno sa neraduješ. Ale možno povieš, ale ani nemám príčinu sa radovať. Chcem ťa uistiť. Ak máš čisté srdce. A čisté srdce môžeš nadobudnúť, hoci akom si stave svojho života. Čokoľvek si urobil v svojom živote. Taký podlý čin, ak smiem to povedať, čo urobil Dávid, nenachádzame veľa slove Božom. Ale Dávid išiel cestou, aby navrátil radosť. Dávid sa neuspokojil, aby bol bez radosti spasenia. Dávid sa neuspokojil, aby nebol podopretý dobrovoľným duchom. Viete, čo znamená zlomený duch? Duch, ktorý nemá v sebe silu, aby vykročil krok ďalej. Brada, sestra, cirkev môže upadnúť do zlomeného ducha, ale nesmie zostať tam. Cirkev musí vždy hľadať alternatívu a cestu. Bože, vyveď nás z tohto zlomenia. Možno, že to trvá aj dlhý čas. Sú cirkvi a zbory, inak som presnejší, kde už veľa rokov nie to radosti, kde už veľa rokov nie to hlasu a spevu, ale brada, sestra, pamätaj na Jákoba. Po mnohých rokách, keď počul, že jeho syn Jozef je živý, hovorí slovo Bože, že ožil v ňom duch. Myslím si, áno, duch v ňom bol, lebo on bol živý človek, že ožila v ňom radosť. Že pozdvihol sa jeho duch v radosti. Neviem, koľko rokov si sa možno neradoval, ale možno, že dnes večer Boh chce, a ja som istý, keď nám dáva tieto slova, možno Boh dnes v tvojom živote chce zlomiť ten zármutok, tú beznádejnosť. A chce ti navrátiť radosť. Pavel Apoštol nám rozkazuje, radujte sa Pánovi. A zase len poviem, radujte sa Pánovi. Vaša prívotivosť nie je známa všetkým, Pán blízko. Radujte sa Pánovi. Radosť je ovocie ducha. Musíš byť plodný pre Pána. Neraduješ sa pre svoj vlastný život. Raduješ sa pre to, kto Pán je v tvojom živote. Čo On vykonal v tvojom živote. A ešte jednu vec, ktorú chcem povedať. Radosť príde od Pána. Radosť príde od Pána. Ján 15, 11. Pán Ježiš o tejto kapitole rozpráva. On osobne o podobenstve o tej vinici. A kto je kde tu na... že my sme tie letorasty a tak ďalej a že máme niesť mnoho ovocie. A v 10. verši hovorí, alebo prečítam aj 7. verš, jestli zostanete vo mne a moje slova zostanú vo vás. Brada, sestra, ja robím pokania, modlitbu pokania každé ráno. Ale isto tak vyznávam, Bože, ja som v Tebe a Tvoje slovo zostáva vo mne. Ja nechcem dovoliť pokušeniu, aby mi nepriateľ našepkal, že nie som v Pánovi. Hoď do seba, ako Pavel hovorí, neviem nič, ale chcem pevne stáť. Ja chcem, ako čo Pán povedal, ak zostanete vo mne, ja zostávam v Pánovi. A moje slova, ak zostanú vo vás, slova Božie zostávajú vo mne. Vtedy hovorí, proste si čokoľvek chcete a stane sa vám. To je zasľúbenia, to nie je pýcha, to nie je luxus. To je niečo, čo Boh jednoducho prikázal a jednoducho zasľúbil. Pán Ježiš, to patrí tebe, brada, sestra, je potrebné, aby sme to jednoducho odkryli vo svojom živote. Ak nie pre seba, odkryť to pre tento svet, ktorý je vonku. Tento svet sa zbláznil, nenachádza zadovoľstvo v nejakej
okolnosti, nevidí nejaké východisko a preto žije v nemorále. Preto všetko viac a viac ľudia upadujú do alkohola. Prečo? Aby zabudli svoje trápenia, brada, sestra. Preto mnohí jednoducho svoju psychu chcú vyriešiť v doháňa a tomu podobne. Prečo? Pretože nie je to radosti, brada, sestra. Ak zostaneš Pánovi a Pán a jeho slovo zostanú v tebe, tedy si prosť, čo len chceš. Nemožno na svoje spotrebovanie, ale aby svet videl, že je to odpoveď na tejto zemi ešte stále a odpoveď je Pán Ježiš Kristus. Je to odpoveď. Je to východisko. Je to východisko. Hovorí slovo Bože. Jestli budete ostriať moje prikázania, zostanete mojej láske tak, ako som ja ostrihal prikázania svojho otca a zostávam v jeho láske. To som vám hovoril na to. Viete, prečo Pán toto povedal? To som vám hovoril na to, aby moja radosť zostala vo vás. V nás je možná, je priestor pre radosť. A Pán hovorí, aby moja radosť, aby jeho radosť zostala v nás. Hovorí, a vaša radosť, aby sa naplnila. Naplnenie radosti môže prísť od Pána. A je to niečo, čo Pán povedal. Je to niečo, čo Pán chce. Rimanom 15.13 hovorí slovo Bože. A Boh nádeje. A Boh nádeje. Ten Boh, ktorý má ešte pre teba niečo. Viete, hovorí sa, že nádej zomiera posledná. Veľa ráz sme my ľudia znovuzrodení, ktorí posledné riešenia vidíme v Pánovi. A je to dobrá vec, ak vôbec aj posledné riešenia vidíš v Pánovi. Nedaj sa oklamať, že v Pánovi je nemožné všetko. Hovorí slovo, že lebo veď v Bohu je všetko možné. Boh môže všetko urobiť. Prečo tak dlho neurobí? To sa mnohí pýtali aj pre tebou. A ak bude sveta takýto, aký je, aj po tebe sa mnohí budú pýtať, prečo Boh nerobí rýchlejšie. Neodpovedá skôr. Ale chcem ti povedať, že to je Boh nádej. Keď aj nádej zomrie, alebo čokoľvek sa stratí, je Boh. Boh, ktorý má v svojich rukách všetko. Boh, ktorý pozná teba a mňa, ktorý nás miluje, Boh nádej, je vás naplní každou radosťou. Drahí moji, nech by Boh naplnil naše životy každou radosťou. Buď to telesnou, buď to citovou, buď to duchovnou. Akejkoľvek oblasti si upadol, alebo som upadol, nech by Boh nádej nás naplnil každou radosťou. Lebo Pán za to nám aj to rozprával. Aby tá nádej, ktorá jednoducho je v ňom, bola pretočená do našej obnovenej radosti. Nech vás Pán bohate požehná. Ďakám mu. Tebe nie jest niebezpieczna.
život môj.